S Georgeom bude váš život oveľa jednoduchší. Peniaze z bankomatu vyberáte mobilom, posielate ich rýchlosťou svetla kľudne aj do inej banky, platíte hodinkami a využívate množstvo digitálnych inovácií od Slovenskej sporiteľne. A svoj čas venujete tomu, čo máte naozaj radi. Napríklad zábave v podcastoch od ZAPO. Lebo sme naživo v klube Pod lampou, ale samozrejme sme aj v podcastovej verzii akože my podcast, takže všetci a všetky, čo nás počúvate, tak sme radi, že ste tu. Na úvod treba povedať, že sme sa stretli, aby sme sa porozprávali o násilí na ženách a že sme sa tu stretli aj vďaka podpore norských grantov. Tak aby sme boli úplne košer a my si to veľmi vážime. Téma násilia na ženách je aktuálna a je aktuálna kedykoľvek, ale teraz sa o nej hovorilo viac a myslím teraz v období koniec novembra, začiatok decembra, čiže nejakých 25. november až 10. december je 16 dní aktivizmu, o ktorých už viac povie naša obľúbená Žema Mima. Tak tá perióda je medzinárodná, to znamená, že nevzťahuje sa čisto len na Slovensko. Mapuje vlastne začiatočný deň, ktorý je 25. november, ktorý je venovaný všetkým iniciatívam alebo boju proti násiliu páchanom na ženách. A ten 10. december, ktorý ukončuje celú tú sériu aktivizmu, práve patrí Medzinárodnému dňu, ktorý je venovaný ľudským právam. To znamená, za tých 16 dní sa v podstate propagujú alebo realizujú aktivity, ktoré by mali smerovať k tomu, aby si kompetentní ľudia v jednotlivých krajinách, teda politici, uvedomili, prečo je táto téma seriózna, je vážna a prečo sa jej za mňa venuje strašne málo pozornosti. A tak ako som vždycky kritická k tomu 8. marcu, kedy je Medzinárodný deň žien a všetci sa točíme okolo toho, aby sme stihli čo najviac vyhlásení do médií a rovnako tak vyhlásení v novinách a na konferenciách. A karafiaty hlavne, aby sa stihli. A karafiaty, áno, aby sa rozdali. Tak rovnako tak mám k tomuto tiež ťažké srdiečko, že v podstate sú dva momenty na Slovensku, kedy sa tejto téme venujeme. To je práve tých 16 dní v tomto roku. Alebo potom v podstate, keď sa politici boja dvoch slov, a to je Istanbulský dohovor, tak vtedy sa dokážeme tejto téme rovnako tak s negatívnou konotáciou venovať rovnako intenzívne. Ešte tam je tá farba oranžová, lebo tá kampaň má aj ten podtitul, že Orange the World, teda akoby zoranžujme celý svet. Tam vieš, prečo je to oranžové? Ty máš taký sveter, ktorý ty a tie, ktorí nás sledujú online, vidia. Čo to je? Nie sveter, to je nejaká šála. Šál, červený. Aha, ja som chcela ti ako polichotiť, že si si doniesla niečo oranžové. Ja som možno aj farboslepá, ja neviem. To je v poriadku. Je pred Vianocami, my ti rozumieme, všetci sme s tebou. Takže aj táto farba sa viaže s týmito 16 dňami. A ja rozumiem, čo hovoríš, že málo sa o tom možno hovorí v iných kontextoch, o tom, že to násilie na ženách je pomerne vypuklý problém. Videli sme to v pandémii, že tam to naozaj vyskočilo veľmi. A možno je to o to aktuálnejšie aj teraz takto tesne pred sviatkami, alebo kedykoľvek to budete počas sviatkov počúvať, pretože vieme, že pri násilí na ženách, keď sú ľudia dlhšie zavretí v jednej sfére a nejakej jednej domácnosti, tak vtedy to práve bujne. To sa ukázalo aj v pandémii, ale je to aj počas rôznych takýchto dovolenkovejších, sviatkovejších módoch, kedy tie emócie bublajú všetkým, no ale nemali by vybublať až do nejakého fyzičná. Hej, ešte si tak akože nejakým spôsobom dokážeme zapamätať dve spojenia, a to je, že každá piata žena je tyrana. To je jedna z vecí, ktorá rovnako tak beha priestorom. Tie štatistiky sa nezlepšujú, stále sú na týchto hrozných číslach a sú teda v európskom meradle. To znamená, každá piata žena v Európe je tyrana. Každá tretia žena je tyrana členom svojej rodiny. Hej, z tej každej piatej. Hej. To znamená, že to domáce násilie je pomerne ťažkou a intenzívnou témou. Aj sa o tom baviť aj pre mňa je veľmi náročné. A zároveň, ako keby, keď sa pozriem na to, že okrem fotiek na Instagrame zo strany politikov, tam veľa toho nevidíme, tak ma to tak aj mierne zabolí. Hej, že
že znovu investujeme veľa času, priestoru na to, aby sme túto tému dostali do popredia, ale z pohľadu výsledkov v podstate na Slovensku nesmerujeme k dobrým číslam. Uh-huh. Si by prečo má nejaký politik alebo politička problém prihlásiť sa otvorene k nejakej kampani proti násiliu na ženách? Veď to je taká téma, ktorá by mala asi spájať všetky póly a všetky skupiny. Myslím, že problém je hlavne v tom, že politici mnohé témy, a hlavne také, ktoré sú hodne emocionálne výbušné, zneužívajú pre svoje kampane. A toto je téma, ktorá je veľmi citlivá, veľmi diskutovaná. Tradične vo všetkých politikách, nielen na Slovensku, zneužívaná na zaujatie lepších pozícií, paradoxne v spoločnosti. Tak ako Mima spomenula ten istanbulský dohovor, tak tam to je taký úplne že eklatantný príklad toho, ako... Áno, taký, taký jasný, žiarivý príklad, hej, toho, že sa nehanbia pred ničím a že akúkoľvek tému dokážu zneužiť na posilnenie vlastných osobných cieľov. Uh-huh. Mocenských, hej, mocenských. My keď sme robili v relácii Silná zostava práve diel o násilí na ženách, keď bolo týchto 16 dní aktivizmu, tak taký náš scenárista, on je aj stand-up komik Mako, napísal takú myšlienku, že istanbulský dohovor je vlastne ako hviezdoslav. Že každý o ňom počul, málo kto ho čítal a nikto mu nerozumie. Tak to je asi zhruba také vystihnutie podľa mňa tej situácie, že my sme tu urobili strašiaka z niečoho, čo v zásade by malo situáciu len zlepšovať. Ešte raz, ku komu to prirovnal? Hviezdoslav, Simonka. Ale toho nikto nečítal tiež. To je ten vtip. Dobre, tak dúfajme, že tí, čo nás sledujú, tak to trošku lepšie navnímali ako Simi, ale to nevadí. To nevadí, veď akože nie každý vyjde. Nie, a on má... Hviezdoslav či istanbulský dohovor? Istanbulský dohovor, ten... nečítaj ho. Že... Hviezdoslava? Istanbulský dohovor. Ale má zlé meno. Aha. Inak vlastne aj Hviezdoslav, Pavol Orsák tiež má nie celkom dobré meno. Má zlé meno, lebo to slovo Istanbul na tú prvú rovinu vnímania pre ľudí, ktorí sa fakt, že nevenujú politike, nečítajú, znie ako niečo, čo, moslimské, arabské, mm-hmm. že mm-hmm. to nebude dobré. Že tam ten prvý signál toho, ako sa to volá, je zlý. Niečo ako v minulosti, alebo áno, vlastne dá sa povedať, že v minulosti, namiesto toho, aby sa vládny program na pomoc Ukrajine volal vládny program na záchranu východnej hranice, lebo tiež sa to dá zneužiť, tá pomoc sa dala zneužiť a ľudia sa proste obrátili proti tomu, tak tam je niekde vnútri taký emocionálny vrut, ktorý dokáže spôsobiť, že vyhodíš na smeč a ľudia sa proste chystia. Problém je už ten názov. Áno, že už problém je v tom názve. Inak to sa len podpísalo v Istanbule, nie? Preto sa to volá Istanbulský dohovor. Áno, to je úplná náhoda, že sa to tak volá. A prvá krajina, ktorá ho ratifikovala, bolo reálne Turecko, ktoré v roku 2021 ako prvá krajina aj od neho odstúpila. Hej? Uh-huh. To znamená, že Turecko má v tomto prípade ako keby dva primáty. Ale rozmýšľam, že keby sa to podpísalo na Kisuciach, či by k tomu mali tak ľudia väčší vzťah. Keby to bol, že Kisucký dohovor. Čičmanský dohovor. Čičmanský, a v nejakej dobrej oravskej krčme, podľa mňa. Čičmanský sa mi páči. No. Či by to lepšie brali na Slovensku. Určite. Ako, no, rebranding, ja ti hovorím, všetko to je... Všetko treba rebrandovať. Všetko treba, ale vážne, že treba akože brať vážne to, ako veci hovoríme, ako veci pomenováme, lebo s tým sa vyrojí spústa asociácií, ktoré sa dajú použiť, zneužiť, využiť. Ale zase na obranu tých, čo ho menovali, tak teda čo dali tomu menu Istanbulský dohovor, možno nevedia, že my sme región Európy, kde máme taký strach len z mesta. Alebo z toho, čo to mesto vlastne môže symbolizovať. My máme podľa mňa strach s predsudkou. My máme predsudky a strach z toho, že ako si dokážeme v prípade istanbulského dohovoru vysvetliť slovo rod, veď o tom sú diskusie. Ja musím si zastať nás a náš ľud, no, lebo poď. Nie my ľud, ale politici to zneužívajú a strašia nás. Čiže nie ľudia majú ten strach, ale politici nás strašia. A to je iné. Tak sú aj ľudia, čo majú ten strach autentický. Treba ľud mať rád. No však, ale my máme ľud rád. No veď Rady. My, a že my milujeme ľudí. Áno, a potrebujeme podľa mňa ako keby ten istanbulský dohovor aj poriadne vysvetľovať, pretože my sme sa všetci zastavili v tom jednom jedinom slove, a to je rod alebo gender.
a vznikla z toho taká nejaká vyšpirálovaná gender ideológia, ktorá tu ako tieto konzervatívne prúdy dosť intenzívne zneisťuje alebo nejakým spôsobom namotáva k negatívnym emóciám. A pritom, ak by sme sa pozreli na podstatu Istanbulského dohovoru, tak jeho podstata vážne je zameraná na ochranu obetí, na ktorých je to reálne násilie páchané, na ich na psychoporadenstvo, ktoré majú tieto obete dostať, na to, aby reálne išli financie tam, kde sú potrebné, to znamená na záchranu rodín, alebo na takúto prvú pomoc, pokiaľ žena sa rozhodne s tou rodinou odísť, alebo aj muž, inak viac akože štatisticky sú to ženy. A aby sme proste dokázali aj trestnú akože v stránku veci, však teraz sa veľa protestuje proti aj kvôli iným veciam ohľadom trestnoprávnych vecí, ale aby sme dokázali v podstate tie úkony alebo výkony vraždy o ohrozovanie členov rodiny reálne trestať tou úrovňou trestu, ako si zaslúžia, hej? Nie, že proste... Priestupok. Áno, že je to priestupok, alebo reálne ľudia ako Marian Kočner a Pavol Rusko dostanú vyšší trest ako tí, ktorí ubližujú proste maloletým deťom alebo proste nevinným, ktorí sú v tomto celom zapojení. Ja sa ospravedlňujem akože za ten pátos možno až taký, ale myslím si, že už by bolo dosť dobré povedať slovo dosť, pretože je potrebné si napríklad uvedomiť dve veci. Ten, ktorý Istanbulský dohovor na Slovensko priniesol, bol Robert Fico vo svojej druhej vláde, ratifikoval sa, pristúpili sme potom k nemu v roku 2011, lebo ratifikovaný nikdy v Národnej rade Slovenskej republiky nebol. A zároveň, čo sa udialo, alebo čo sa nám deje, že neviem, či si to pamätáte, ale pred voľbami v roku 2020 to bol taký hejt na Istanbulský dohovor, aby sa zaujala tá konzervatívna scéna a vlastne sa dokonca museli stretnúť všetci traja najvyšší ústavní činitelia, prezidentka Zuzana Čaputová, vtedajší premiér Peter Pellegrini a Andrej Danko, aby znovu v podstate Národná rada hlasovala o odstúpení vlastne od podpisu Istanbulského dohovoru. Čiže ja nevidím svetielko na konci tunela v tejto téme v najbližšie 4 roky. A to z dôvodu toho, že máme dneska v tých pozíciách aj ľudí, ktorí tieto dezinformácie proste šírili. Povedzme si na rovinu, že nepredstavujem si, že ministerka kultúry bude zasadená za ako keby Istanbulský dohovor a jeho ratifikáciu. Hej, prečo? Myslím, tak akože pozri sa na tie správy, ktoré prúdila v roku 2020, keď táto téma bola zrazu nejakým spôsobom silne citlivá a in. A myslím si, že tí, ktorí na tom znovu budú nejakým spôsobom škodní, sú len tí, ktorým je reálne v tých situáciách ubližované. Dlhý predhovor, čo? Vieš čo, akože keď budeš kandidovať, tak si to môžeš vystrihnúť. Ale nikam sa nechystáš kandidovať. Nie, preboha, nie. Dobre, možno pár takých vecí na úvod je, že hovorí sa veľakrát, že a muži nie sú týraní a muži nie sú obeťami násilia. Áno, sú, ale sú v oveľa menšej miere. Ak máme štatistiky z Inštitútu pre výskum práce a rodiny, štatistiky, ktoré sa robili, ktoré vyšli von v decembri 2023, tak tam naozaj vychádza, že ženy majú 5-krát väčšie riziko vraždy v intimných partnerských vzťahoch, že týranie blízkej a zverenej osoby bolo vykonávané v 86% stíhaných trestných činov na ženách. Čiže naozaj je to, že menšia skupina mužov, ktorí tomu čelia, tým nejako nediskvalifikujem, že sa to nedeje, ale musíme si to brať ako čísla, ako sú. Takže táto téma násilia sa týka primárne žien. Tak a zároveň, ja keď som sa pripravovala tentokrát na túto diskusiu, tak som zistila rovnako tak, že my ani tie štatistiky nemáme. Nejako veľmi dobré, intenzívne, nezbírame ich v podstate. Keď sa pozeráme na ten index rodovej rovnosti, ktorý porovnáva jednotlivé krajiny v Európskej únii, tak práve pri indikátore violence, násilie, nám tam svieti, že proste Slovensko nedodáva dáta a nie je možné ich porovnávať v podstate v celoeurópskom priestore. Pozeráme sa na nejaké štatistiky, ktoré zbiera koordinačné metodické stredisko priamo od Polície Slovenskej republiky, ale nám by pomohla aj osveta práve tohto charakteru. Práve iniciatívy, ako každá piata žena je týraná, a podobné veci, tie čísla dostať takým tým ľudským jazykom smerom k ľuďom, si myslím, že by tou emóciou by mohli pohnúť.
Neviem, či pohnúť, ale v každom prípade by jeden z najdôležitých vecí je naozaj, že zberať dáta o tom, lebo to je niečo, čo najviac môže pomôcť budovať nejaké skutočne efektívne nástroje boja proti násiliu na ženách. A tie nástroje sú aj také, že proste vznikajú iniciatívy, ktoré tie ženy povzbudzujú k tomu, aby na tú políciu zašli, lebo to, že polícia akože odozdáva tie dáta niekde a zbierajú sa, to je ešte strašne málo. Je veľmi dôležité, aby tie ženy prišli a nahlásili to násilie. A tam je ten obrovský gap toho alebo nedostatok. Áno. Nesem povedať, že vzdelania, ale naopak nejakého rozšírenia povedomia o tej téme a o tom, že je strašne dôležité, aby tie ženy to nahlasovali, aby sa s tým naozaj niečo dalo robiť ďalej. Vieš, ale keď máš, že 17% žien, ktoré to vôbec nahlásia. Že zo všetkých, na ktorých bolo páchané násilie, iba 17% to nahlasuje. S tým súvisí inak veľmi veľa vecí, že údajne sa tie veci postupne aj menia, že sú aj policajti a policajtky, ktorí sú školení už dnes, aby vedeli, ako komunikovať s obeťou, ale stále tá žena musí niekoľkokrát vypovedať v tom procese trestnoprávnom a znova si vlastne sekundárne sa traumatizovať, alebo aj mnohonásobne viac, lebo vlastne musí znova prežívať ten, kvôli tomu, ako máme nastavený aj ten náš trestný systém. Čiže tam je veľa vecí, prečo to nenahlásiť, ale aj keď si zoberieme tú štatistiku, ktorú som citovala, alebo je tá najčerstvejšia na Slovensku, ktorú máme, tak robili teda ešte raz hovorím Inštitút pre výskum práce a rodiny na ženách od 15 do 84 rokov. A tam otázka jedna z nich bola, že či ste zažili nejakú formu násilia, lebo treba si povedať, že násilie je nie len fyzické, ale môže byť psychické, môže byť sexuálne, môže byť ekonomické. Online, ekonomické násilie. Čiže jednu z týchto foriem násilia a 49,7% respondentiek povedalo, že zažilo. Že takmer 50%, takmer polovica slovenských žien zažila nejakú formu násilia a sama o tom hovorí v prieskume. A toto je prieskum, ktorý sa robil aj pre, alebo použila ho aj prezidentka Slovenskej republiky, keď v tejto kampani 16 dní aktivizmu robila také vyhlásenie alebo takú verejnú výzvu, kde sme sa aj my so Simonou pripojili. A čiže ja viem, že môžeme si rozprávať, kde to nefunguje. Ono je veľmi dôležité povedať aj, že nejaký posun, aby sme povzbudili tie ženy, že nebudú možno až tak traumatizované, keď to nahlásia, že proste prečo je to dôležité. Ale vyhovárať sa na to, že nemáme štatistiky a nemáme čísla, je podľa mňa akože úplne mimo mísu. Lebo vidíme, že nejaké čísla máme a každý rok sú nejaké čísla. To, že ich nemáme oficiálne a nedávame ich správne indexu rodovej rovnosti, my toľko vecí nenahlasujeme správne, že to je akože to je na debatu úplne inú a na inom priestore. Ale nemám rada, keď to sklzáva k tomu, že vlastne nemáme dáta, tak nevieme. No vieme. No, domáce násilie sa tu deje sa vo veľkej miere, deje sa aj násilie nie domáce, aj keď treba povedať, že veľká väčšina z tých násilných činov, čo sa týka partnerského násilia, sa deje doma. Neviem, či to nadávaš mne za to, že som povedala. Nadávam ti, áno, nadávam ti. Chcela som ťa trošku ti vynadať. Skúsiť sa brániť, že skús. Zberanie tých dát slúži aj k tomu, aby sa tým následne museli zaoberať spoločnosti, politici. A prečo sa nezaoberajú tými dátami, čo máme? Že polovica slovenských žien. To je druhá vec. Halo, čo potrebujú, fax? Asi. Tlak. Asi, fax. Tlak. No a to stále každý rok sa to hovorí v tej kampani. Každý rok. No a práve preto hovorím, že taký moment, že to nie sú len nahlásenia, ktoré súvisia s nejakou akože bitkou alebo nejakým konkrétnym sfinalizovaným násilím, ale častokrát sa jedná aj o to, že v tom násilí sa v tej rodine deje. Ja konkrétne som takú skúsenosť, nie že mala, ale poznala. A tá žena proste váhala, či to má nahlasiť, lebo pre to znamenalo, že koniec rodiny. Kam pôjde? Čo bude robiť? A nenahlasia to nie preto, že by nebola dostatočne edukovaná, veľmi dobre vedela, čo mala urobiť, ale neurobila to kvôli tomu, že s tým mužom napriek tomu nevedela prestať žiť. Čiže tam nielen akoby vzdelanie v tom, že ako to nahlásiť, ako tritovať tých ľudí potom psychologicky, ale tá prevencia je strašne dôležitá. A strašne prevencia dôležité. Aj to, aby mali tie ženy kam ísť, aby mali tú podporu áno. tých azylových domov alebo tých krízových centier a bezpečných ženských domov, ktorých je tiež teda u nás ešte stále na Slovensku málo, aj keď tiež pribudli
za uplynulé roky, takže aby sme aj také jedno sme my podporili, keď sme predávali naše mikiny. Naše mikiny znamená, že my mikiny. Uh-huh. Veľmi eticky a v malom množstve vyrobené. A my sme podporili, ona sa volá, že no, brána do života, tak nejak. Tak, teraz nie, dúfam, že som to, neviem, dúfam, že som to neskomolila, ale práve... Ale to sú presne tie ženy, ktoré nemajú kam ísť, sú nejako traumatizované po nejakom násilí a tam proste prežívajú v nejakom miery, nejakom dome. Mm. No len to je to, že ono to je na nejaký čas. Že aj to, a aj to je také bezpečné. Trochu náhodné, lebo však aby my sme podporovali mikinami, predajom mikin, takúto vážnu vec, to proste štát sa o takéto niečo má starať. Áno, a veď si povedzme na rovinu, že ako sa u nás reaguje na takéto veci. Vždycky musí tu ísť k nejakej fatálnej situácii, smrti danej ženy, alebo napadnutiu. Pamätáme si to posledné, ktoré bolo v tom vlaku v Spišskej Novej Vsi, zhodou okolností, hej? Kedy chlap napadol tú študentku. Málo kedy sa hovorí o tom a tým, že máme vlastne strašne náročný ten súdny systém, aj o tých výsledkoch, to znamená, ako sa reálne tieto prípady riešia, aké v podstate tresty tí jednotliví útočníci dostávajú. A preto je to veľmi, veľmi ťažké. Politici nemajú radi tieto témy, sú náročné, berú im politické body. Prečo by sa nimi mali zaoberať inak ako tým, že sa odfotia proste v oranžovom s nejakým transparentom aj to médiách. Nie všetci politici. Aj s tým som zažila politika, ktorý mal problém teraz, v tejto kampani. Myslíš toho teraz najdôveryhodnejšieho v prieskumoch? Ja neviem, kto je najdôveryhodnejší v prieskumoch, ale teda zažila som politika, ktorý povedal, že a nie, to nie je úplne pre mňa. No. Pritom je zodpovedný za rezort, ktorý to má robiť práve aj tú prevenciu. Takže to je také zaujímavé, že my sa vlastne tvárime, že niečo sa o tom hovorí, ale nie. Vyjadri sa k tomu každý rok prezidentka. Uh-huh. Tá jedna z mála ťahá vlastne tú líniu toho, že si to pripomína, že robí tú výzvu aj teraz, ktorá sa podpisovala v prezidentskom paláci, tak tam bolo naozaj dosť veľa ľudí z verejného života a veľmi ma tešilo, že tam boli aj muži, že zase, aby sa nerobilo z tohto, že ženská téma so ženami o ženách pre ženy, ale to sa týka samozrejme celej spoločnosti. Veľa mužov tam bolo vlastne. Bolo tam veľa mužov a bol to zámysel, aby tam tí muži boli, že aby to nebolo na tej fotke s tým transparentom Zastavme násilie len sama žena, lebo to potom zase vydáva nejaký signál, že sa to týka len žien. Mm-hmm. A pritom veď to sa týka mužov, veď majú mami, sestry, dcery, kamarátky. To je akože svet, ktorý je prepojený, či chceme alebo nie. Že to je to, o čom hovoríme aj my tu, že ženské práva sú ľudské práva. To, čo ženy často opakujú a to, čo zdôrazňujeme, že presne, že nemôžeme z tej debaty exkludovať alebo vynechávať tú mužskú časť. Aj ona skúša exkludovať. Víš, tak ty si povedala eklatantné, takže my im teraz ešte čo ty vieš? Ja ešte neviem. Dobre, ale musíš nejaké ťažké slovo povedať pred Vianocami, aby ľudia mali radosť. Áno, látka je vysoko. Látka je vysoko. Ešte mám nejaký čas. Ale potom príde k tým systémovým riešeniam. A zase sme zastali. Ten vlak, ten entuziasmus, ten... Ja som asi dneska tá negatívna v tomto celom. Inak si, no. No, hej. Si taká morozná nejaká. Môjho muža mi pripomínaš trochu teraz. No. Vieš, že mi tak chýba ten akože gól do tej brány. Hej, že dotiahne, aby tu niekto tú tému proste ťahal do konca. Aj v kontexte zmeny proste trestného poriadku, trestných sadzieb. Veď nejaká tá snaha tu aj bola, len sa povedalo, že to krátko pred voľbami a už sa to neschválilo. Čiže myslím, že to minulá ministerka Kolíková chcela zavádzať. A stále tak nejako akože skončíme pred tými bránami toho neba, kde by sme konečne mohli ako keby niečo spraviť. A ja sa stále vrátim k tomu istanbulskému dohovoru, lebo na Slovensku je iný spôsob, akože už sme to skúšali aj top-down, aj bottom-up, aj... Čiže aj z hora dole, aj z dola hore. Áno, aj stále si povieme, že dáme na tieto veci viac peňazí, aby tu boli nejaké bezplatné linky, kde sa tie obete násilia môžu obrátiť, aby sme tu mali tie krízové centrá, aby aj nejako kraje a mesta tomu pomáhali. Ale v konečnom dôsledku, pokiaľ ten systém nebude jasný a nebude mať rámce, tak sa nikdy tá zmena neudeje. Hej? Že ja som sa bavila s jednou dámou, ktorá si tým prešla a v podstate, keď nahlásila svojho partnera, tak tá otázka, ktorú dostala od toho policajta, ktorý k ním domov prišiel, tak bola, že však to asi až tak veľmi nebolelo. Hej? Že my potrebujeme ako keby aj vychovávať tú novú generáciu tých ľudí, ktorí sa o túto tému majú starať. My tým dievčatám v tej škole musíme povedať, že to správanie asi nie je v poriadku a kde sa majú vedieť obrátiť. Hej, že strašne ten systém potrebuje ako keby takého niekoho osvieteného,
kto si zoberie tú tému na tie 4 roky za svoju a bude postupne a pomaličky proste tie zmeny robiť. Že ja rozumiem, že krajina má teraz strašne veľa problémov s deficitom verejných financií a s protestom, ktorý je momentálne v uliciach, ale ono by to tak či tak malo ísť aj v tomto ruka v ruke s tými problémami, pretože tak ako sme si povedali, že všetko začína a končí v tej domácnosti. Inak ešte keď sa rozprávame o tých mladých, o tej prevencii už počas tých školských liet, tak ten prieskum, ktorý som citovala, riešil aj mladých ľudí vo veku 15 až 17 rokov a dotazovali sa na to, či zažili rôzne druhy násilia. A psychické násilie podľa tohto prieskumu Inštitútu pre výskum práce a rodiny zažilo 55% dievčat vo veku 15 až 17% a 39% chlapcov. Čiže už aj chlapci sa vedia klasifikovať ako obete formy psychického násilia a nie je to malé číslo 39% 15 až 17 ročných ľudí. A čo sa týka toho fyzického násilia, toho, ktoré si ako prvé možno niekto predstaví, keď sa povie násilie, tak 20% dievčat vo veku 15 až 17 rokov povedalo, že zažilo násilie, fyzické násilie. A u chlapcov to bolo 12%. Takže je to naozaj, že sa to posúva do čoraz nižších kategórií, že keď už 15-ročné dievča sa cíti, alebo chlapec sa cíti psychicky nejakým spôsobom natlakované, alebo že sa na neho, na ňu útočí, tak zlyhávame ako spoločnosť aj ako systém toho vzdelávania, lebo to je práve tá škola je kľúčová. A potom sa začne hovoriť o školských psychológoch a psychologičkách, ktorých nám chýba nesmierne množstvo a ktoré sú zhruba na, ja neviem, jednej tretine škôl, bolo by ich treba o mnoho viac. A vlastne presne to ja tak rozmýšľam, že niekto povie, že začína to v domácnosti, ale čo keď je tá domácnosť taká, že tamto násilie napríklad je v nejakej miere prítomné, tak jediná cesta z toho von je, že to dievča alebo ten chlapec sa v škole dozvie, že pozor, toto nie je zdravý vzťah. A my sa tu bojíme vzťahovej výchovy, sexuálnej výchovy. A pritom to sú tie veci, že keď som sa rozprávala s odborníčkami pri týchto debatách o prevencii násilia, tak oni hovoria, že my sa nemusíme rozprávať primárne o násilí, my sa musíme rozprávať na školách o tom, že ako vyzerá zdravý vzťah, čo sú hranice, ako sa máš cítiť v tom vzťahu, čo je bezpečie v tom vzťahu. A že toto, keď budeš tých mladých ľudí učiť, tak oni sami zdetekujú v nejakom bode, keď to prekročí limit. Lenže my sa nerozprávame o tých vzťahoch, my sa nerozprávame, lebo keď sa povie vzťahová výchova, hneď si každý predstaví, že sa navliekajú kondomy na banány, lebo to je akože, to je asi jediné, o čom vzťahy sú. A potom sa strašne ťažko vlastne posúvať ďalej, lebo tí mladí ľudia sú stratení. Pretože to sa nedáva na banány, že? Kondomy sa nedávajú. Ja neviem, teda normálne, hej, dobre. Áno, rozumiem, kam takže sa pýtam, kam sa dávajú kondomy naozaj. Dobre. Premostil. Potom sa porozprávame po nahrávaní. Že ja som sa čítala, keď čítaš štatistiky, že jeden z najväčších hoaxov, to viac ako 80% ľudí verí, že páchanie násilia na ženách sa deje v tmavých uličkách, v lese, v parku. To presne ukazuje to, čo si doteraz čítala, že to násilie je vlastne najprítomnejšie v rodinách. A to je také veľmi smutné. To je. A s tým súvisí aj to, že presne by bolo fajn, keby sa o tých veciach na školách tí mladí ľudia mohli dozvedať. Lebo to fakt je téma, podľa mňa, ktorá spája akýkoľvek breh, preto som sa ťa to pýtala, Simi, že asi všetci a všetky chceme, aby tu bolo čo najmenej násilie na komkoľvek, ale teda notabene ešte na ženách a na deťoch, lebo tam sú veľakrát aj deti, buď tie primárne alebo sekundárne obete, keď sú svedkami toho, že na ich matke sa napríklad pácha násilie. Alebo potom tá matka, to je presne to, čo sme spomínali, že nevie odísť z toho domu, pretože nemá kam s tými deťmi ísť, alebo sa bojí, že teraz alebo sa začne naťahovať. Stále miluje, aj také je. Tak to už je samozrejme iná debata, ale to si musí vyriešiť tá žena sama, ale my ako spoločnosť jej môžeme poskytnúť všetky možnosti, aby keď sa rozhodne, že chce, síce miluje, ale odchádza, aby mala kam ísť. No, a to je niečo, čo... Máme nejaké príklady zo zahraničia, my sme trošku spozitívnili, že... Máme alternatívu B, že pokiaľ sa tu necítime dobre, tak poznáme aj krajiny, kde sa ženy cítia najbezpečnejšie. Mm-hmm. Georgetown University každoročne produkuje taký index of peace and security and violence. Čiže mieru bezpečia a násilia. A vyšiel teraz nedávno, asi mesiac dozadu. A nemusíme cestovať inak ani veľmi ďaleko, pretože ženy sa najbezpečnejšie cítia v Dánsku, potom vo Švajčiarsku a v Švédsku. Prvú desiatku zobralo všetky európske prozápadné demokratické krajiny, ktoré si rovnosť mužov a žien nejakým spôsobom vážia a majú to priamo vo svojich zákonoch. Čiže ďaleko by sme cestovať nemuseli. Myslím si, že aj tie letenky do Kodane sú momentálne celkom fajn. Ale nechoďte do Kodane skúsme zostať tu. Takže tak, čiže áno, ide to v ruka v ruke. Tam, kde je rodová rovnosť,
reálne aj v zákonoch krajiny, aj sa snaží nejakým spôsobom implementovať proste politiky, ktoré stierajú aj príjmové nerovnosti, platové rozdiely. Snažia sa vychovávať tie dievčatá v podstate od začiatku toho ich predškolského, predprimárneho a školského vývoja. Aj v týchto témach, tak v podstate my ženy sa v tých krajinách, alebo oni ženy sa v tých krajinách aj bezpečnejšie cítia. Čiže príkladom máme, sú to krajiny, ktoré majú ratifikovaný a podpísaný istanbulský dohovor a menili zákony krajiny práve smerom k zvyšovaniu trestných sadzieb za tieto činy, tak tam sa ženy cítia bezpečne. Mm. Ja uvažujem nad tým, že my sme sa rozprávali pred voľbami v septembri tu v tomto Žemi podcaste o tom, že ako sú, čo ponúkajú strany jednotlivé rôzne politické programy a marí sa mi, že Peter Pellegrini mal aj také video, kde hovoril o tom, že by vlastne tú platovú nerovnosť chcel môžu nejakým... žien do ústavy dostať. Dostať do ústavy. Tak čakám. Čakám. Tak nemajú ústavnú väčšinu, ne? Ja tak preto. Rozumiem. Už rozumiem. Lebo vieš, nemusíš mať ústavnú väčšinu na to, aby si urobila poslaneckú iniciatívu s nejakým prospešným zákonom. Ja už som si vymyslela, že prečo bude ten dôvod, nie? A dobre, ale dobre, tak to otočím. Čo by sme mali ako spoločnosť teda robiť, aby tieto sľuby, ktoré padali ako v predvolebnej kampani, veď samozrejme tam padne všeličo, aby im bolo dostaté? Majú teraz ľudia písať e-maily, že kde je to v tej ústave? Napríklad máme tu silne pôsobiacu skupinu ľudí, hercov, ľudí, ktorých názor niečo znamená. Ľudí, ktorí sa týmto témam rozumejú a venujú, majú sa dostávať na vonok, majú v diskusiách, ako sú tie tvoje v silnej zostave alebo v nasidávnoch, proste o týchto témach hovoriť, tak ako ich prinášaš ty. Majú sa dopytovať na to, alebo keď sa stane proste nejaký negatívny prípad, tak tá senzácia mediálna vo večerných správach nemá trvať 3 dni, ale máme sa k tým prípadom vracať a hovoriť o tom, že ako sa tieto situácie fixli, pretože my sme taký proste národ, ktorý sa rád pozrie na to, že príde hrozne negatívna správa, všetci sa v tých kriminovinách, alebo ako sa to volá, pozrieme na to, že Ježiši Mária, pozri sa, čo sa jej stalo, ale nestalo sa to mne, tak ideme ďalej. Hej? Čiže strácame taký ten záujem o túto tému smerom k riešeniu. No, moja otázka je, či sme ten záujem niekedy mali, hej? Ešte, že či tam bol nejaký výraznejší moment. Tak bol tam ten moment, kedy sme k tomu dohovoru akože pristúpili. Hej? To znamená, že ten záujem bol, pretože si tí ľudia v tom čase uvedomovali, že slovo rod v tom prípade znamenalo vážne rodovo podmienené násilie a fixovanie proste reálne situácie a systému. Potom tu niekto prišiel z nejakých končín konzervatívnych kruhov a vyrobil si z toho gender ideológiu, proti ktorej ideme bojovať proste už aj v našich obyčajných zákonoch v tejto krajine. Ty sa nebojíš genderu? Gingeru? No. Či sa bojím? No. Nebojím sa. Napríklad v čaji, alebo tak. V čaji. Gingeru myslíš? Ginger. Inak to by sme mohli, by sme to tak akože zhoaxovať, že ten ginger na ginger. Vieš, a nakoniec si predstavte, že ľudia budú bojkotovať zázvorový čaj. Zázvorový, presne. Aj plné regále zázvoru. Aj tak je ho veľa. Veľa je zázvorového čaju? Veľa. Ja mám rada zázvorový čaj, mne to neprekáže. Ale jeho veľa v spoločnosti. Je. Vidíš, čiže... takže toto je naša misia v Žemi, že ginger na ginger. Áno. No, čiže gingeru sa nebojím, mám ho rada, som na ňo hrdá. Na tvoj konkrétny, alebo aj na nejaký iný? Akože na tú tému, na tú všetkých, ktorí sú akože zapálení pre túto vec. A za mňa, akože, mi to také chýba, takéto, vieš, takéto protestovanie, vieš, že za tieto témy si to viem predstaviť. To je absurdné, že treba, že protestovať za to, aby mali ľudia rovnaké práva. Ale tak sme v takej dobe, no. No. A v takej krajine, hej. No, ale lepšie to nebude, dievčatá. Dobre, tak predvianočne si nám to vysvetlila teraz. No. Ale počúvajte, inak treba v tejto téme povedať tohto násilia. To som sa tiež dozvedela od mnohých ľudí, ktorí sa v tom naozaj orientujú a vyznajú, že treba ukazovať aj tie pozitívne príklady, lebo keď budú tie týrané ženy neustále počúvať v médiách, aké je to ťažké a ako to bude pre nich hrozne traumatizujúce a nebudú mať kam ísť a ako ich budú policajti, policajtky ešte viac potom nejak traumatizovať, tak o to viac sa budú báť to urobiť, alebo nenaberú tú odvahu, lebo ono to chce obrovskú odvahu odísť od niekoho, kto možno s kým máte deti
a začať úplne iný nový život. Takže ja by som naozaj chcela prizvukovať, že hýbeme sa aj v týchto veciach dopredu. Je tu viac tých bezpečných ženských domov. Oni sú na utajených adresách, ale viete sa k ním dostať, mali by byť v každom kraji. Aj sú, ich zoznam visí. Ich zoznam aj na stránke je na ministerstva vnútra, ministerstva práce, to znamená, sú aj na krajských stránkach. Takže áno, tá dostupnosť je. Je a samozrejme je to ťažké, uvidíme, ako to pôjde tieto ďalšie roky, keď teraz vlastne sa strašne bojíme mimovládok, ktoré vlastne zachraňujú tie ženy, no. Áno, ktoré veľakrát suplujú ten štát, tak zázvorových mimovládok. Zázvorových. Inak mimovládky a Ginger to asi úplne nedáme dokopy, Ginger. Nie, to musíme nejak inak ešte premenovať, ale že teda treba asi vyslať signál, že je už na Slovensku kam sa obrátiť, keď chcete. Samozrejme, mohlo by to byť lepšie, ale ak teda to niekto prežíva teraz, tak by mal alebo mala vedieť, že keď sa rozhodne, tak myslím si, že sa vie dopatrať toho, že kde by mohol získať pomoc, alebo mohla. Pliaga. Nový román Martina Hatalu, stand-up komika zo show Silné reči. Klasicky si robím srandu z toho, čo žijem. Som na Slovensku, robím si srandu so Slovákov, z toho, aký bol katastrofálny lockdown, ako boli všetky reštaurácie a krčmy zavreté, ako sme museli trpieť doma, pohodli domova. Je to taká klasická hatalovská satira, kde si robí srandu z nás Slovákov počas lockdownu. Trochu komedii a aj trochu fantasy. Objavte novú knihu Pliaga. Čo dobre sme zažili? Ja teraz si ty premostila na pozitívnu. Hej, áno. No začnite vy, lebo ja mám také zase také samožerské, tak sa budem hambiť. No poď. Nie. No povedz. Tak ako... My ťa tiež pochválime. Ja sa teším, my máme tú rubriku v Žemi podcaste pre tých, ktorí a ktoré nás sledujú a nepoznajú, tak na záver sa vždy rozprávame o tom, že čo sa nám dobre stalo, čo sa nám páčilo, tá dobrá správa. Niekedy to býva naozaj veľmi banálne, niekedy sú to aj také ako zaujímavejšie veci, ale ja teda poviem, keďže v decembri vyšiel Forbes Woman, ktorého som bola šéfredaktorkou, tak fyzicky je teda na svete, je to veľa inšpiratívnych žien na jednej kope, čo ja považujem za veľmi dôležité, že listujete 130 stranovým časopisom a na každej strane je vlastne niekto, kto je ženského rodu a kto je ženského pohlavia, ale vlastne je nesmierne úspešný a zaujímavý a že trošku to podľa mňa môže zmeniť ten pohľad na to, že pomôcť sebavedomiu nejakej ženy, keď rozmýšľa nad tým, či ísť do nejakej oblasti, ktorá možno nie je úplne považovaná za ženskú oblasť. No takže Forbes Woman vyšiel, dokonca teda už chystáme aj dotlač, lebo teda toto, že ja som mala veľa hlásení, že nie je ho dostať. Takže verím, že sa dotlačí. Teplé žemle, tak ti poviem. Teplé žemle. No, dobre. Aj inak by sme mohli hovoriť o mojom dieťati Forbes Woman, ale môžeme o tom. Tak a teda nechcem, boli ste tam aj vy obidve účastné. So Simonkou a s jej manželom Janom je tam rozhovor o vzťahoch veľmi pekný. A Mima písala o sklenenom strope, že vlastne nie je sklenený strop problém v tej rodovej rovnosti. Ale zlomený stupienok, tak sme zlomený to stupienok. Ale nehovor ano. Viac, nech si kúpia, keď sa k tomu no. dostanete. No, takže pre mňa no, je toto... No, ale vieš, kto bol tam jediný muž? No, Jano. No. No, ja viem. Jano Kuric. To sa mne podarilo. Mne sa to podarilo, no, hej, tebe, ale áno, dobre. Áno, dobre, cenzurovala som to. Ale ja zase si napríklad myslím, že postupne by sme mohli ukazovať aj príklady mužov, ktorí majú k tomuto pozitívny vzťah. A Jano Kuric tam bol preto, lebo keď sme mali prvé historicky, aj preto teda samozrejme, historicky prvé nahrávanie podcastu Žemi naživo, tak tam bol a veľmi nám fandil a bolo to také pomerne, že v intimnom kruhu. Áno. Bol tam myslím si, že jediný muž, ale nie, ešte myslím si, že tam bol jeden. Ale neviem, či to nebol vrátnik. Áno. Ale teda preto Jano má u nás veľké miesto. No ale v každom prípade teda mňa potešil Forbes Woman a potešil ma ten záujem oň. Nie preto, že ja teraz si z toho neviem, čo môžem, ale že vidím, že je proste žiadza potom vidieť príbehy žien. Žiadza, pánečku. Látka je vysoko, kamoška. Ja a Hviezdoslav. Ja budem taká prízemná. No, ja sme zvyknuté. No, však ako vždy. Že nemáš nejakú excelovskú tabulku? No, nie, vyberiem ti niečo? Ale mám tabulku typov z Extraligy. Výborne, čo? Spišská Nová Ves vyhrala nejaký? No, je na prvom mieste pred reprezentačnou prestávkou a napúkali sme Slovan Bratislavy v poslednom zápase doma 5-2, takže akože... Hokej, hej, pre tých... Akože a super, tých. Teším sa. Opäť teda, aby chápali ľudia, ktorí možno úplne nechápu naše dynamiky. Mima je hrdá Spišská Novomešťanka a veľmi hrdá faninka vášho hokeja. Tak. Tak držíme palce. A to už ste niečo aj vyhrali? Hej, akože už nejaký pohár? Ešte nie, však nepamätáš sa? Nie. Minulý rok sme chceli
vyhrať pohár. Akože do toho finále tak sme skončili len tretí, ale takže a super. A tento rok vyhráte? No tak zatiaľ to máme nabehnuté, nie? Nemali by sme sa s ňou pobiť, keď ja som z Bratislavy? Necháme to tak. Ešte mi nechaj chvíľu sa, možno sa tešiť. Za chvíľu to príde. Ja ti fandím. Ja úplne akože tomuto nerozumiem, ale ja to akceptujem. Tak, ja mám to. A ty? Rozmýšľal som nad tým, ja som tiež chcela povedať, že ten for, že to bol, že sa mi to veľmi páčilo, že vôbec vznikla tá myšlienka, alebo z toho... A to inak treba povedať, že to treba poďakovať Forbesu, že s tým prišiel, hej, že teda... Že to, akože zaujímavý koncept, asi je trochu odvážny. Viem, že kamarátka Kata Maternová hneď skritizovala, že ako to, že ženský, vie, to by malo byť bežné, že sa striedajú obálky, raz muž, raz žena. Ale mne sa tá iniciatíva veľmi páči, lebo to vždycky ukazuje taký nejaký akoby väčší tlak, väčší movement, väčší dôraz na to. Tak sa mi to veľmi páčilo. A nehovoriac o tom, že nám Verča zabezpečila parádneho fotografa, ktorý také pekné fotky urobil. A konečne sme prišli k tomu, čo je reálne dôležité. Čo je reálne dôležité. To je čo tam je napísané. Jasné, dôležité. Hlavne nech to dobre vyzerá. Vyzerá to perfektne. Takže nemáš za čo. Ondřej Pícha je fotograf, ktorý to fotil. Inak donesli sme ho z Česka, aby sme robili trošku aj takého akože premiešavania kultúr v rámci toho magazínu. Ale inak na túto ešte sa vrátim k tomuto argumentu, čo si spomínala u Katy Maternovej. Vidno, že žije dlhodobo mimo Slovenska. Že by malo byť prirodzené, že sa striedajú obálky Forbesu muž a žena. Naozaj tých žien výrazne menej na tých obálkach, lebo tých žien v biznise je na tých vysokých pozíciách výrazne menej. Čo súvisí aj s tým, čo sme sa dnes rozprávali s témou rodovej rovnosti. Takže všetko sú to prepojené nádoby. A ja si myslím, a preto som aj obhajovala Forbes Woman, že tam je to woman, napriek tomu, že si myslím, že to si môže prečítať ktorýkoľvek chlap a nezačne menštruovať. Ako naozaj. Výborné sú tie rozhovory. Tak ako my čítame o mužoch v biznise, vo vinárstve, v histórii, tak ako ženy, tak ja si myslím, že zase muž môže skúsiť si prečítať niečo o nejakej zaujímavej žene, ale ja si myslím, že tak my máme tak ešte vychýlenú tú rovnováhu na stranu tých mužov v líderských pozíciách, že treba občas aj publikáciou, ako je táto sústredená na ženy, zase trošku to vychýliť smerom k ženám a keď potom sa to tak nejak vyrovná. Lebo že viete, keď je lavička taká tá hojdačka, že dlho dole, tak proste musíte poriadne zatlačiť, aby sa dostala do neutrálu. No, takže to tlačíme. Práve preto, že to je taký movement, že to movement. Vyzerá tak akože silne, silný statement, silný postoj. Mm. A Jano si prečítal ten rozhovor? Neviem. Hociaký. Čo povedal? Neviem, zistíme. Nehybe hlavou zatiaľ. Dobre. Sedí tu samozrejme ako jediný z našich partnerov, takže má ďalší červený bod. Máte malé deti, tak sa starajú. Áno. To tiež treba očerveniť tie body. To je pekné od nich, že sa starajú. Ja som spokojná a šťastná. Nemôžem povedať nič zlé. Tak bodaj by si hovorila niečo zlé. No ja ešte by som povedala, že teda som šťastná, že sme tento rok vlastne odštartovali tento Žemi podcast a že toto je pravdepodobne v tomto roku posledná epizóda, ale veď samozrejme dajú sa vypočuť aj tie predchádzajúce a že je to taká naša pirátčina, partizánčina. Je to partizánske, hej. My sme taký startup vlastne. Startup. Ja mám aj rolák. Nemáme cenzúru. A nemáme peniaze, takže. Ani peniaze, ani cenzúru. Startupisti majú takých tých investorov. No ale chcem teda povedať, že si vážim každú posluchačku a posluchača, ktorý si vypočul aspoň niečo, a lebo je to taká pomerne, nechcem povedať, že minoritná, lebo ono je to majoritná téma, ale taká nie úplne, že populárna na rozprávanie. Ženské práva, rodová rovnosť, feminizmus a tak. Takže ďakujem všetkým, ktorí a ktoré nás počúvali a verím, že v novom roku to úplne rozfofrujeme až do vesmíru. A ja ďakujem tým, že uverili, že my, ženy, máme čo k tomu povedať. Lebo ženské práva sú ľudské práva. A toto nemáme nacvičené. Nie, prvýkrát. Toto zbehlo tento reklamný blok. Inak toto som až som dostala taká zaskočená. Aký freestyle. Ako ste si peknú reklamu urobili. Takže všetkým želáme pekné sviatky a pokojné sviatky. To aj pri tej téme toho násilia je veľmi náročné a teda fandím každej žene a mužovi, ktorý bojuje s takýmto problémom, aby našiel nejakú odvahu a dokázal sa z toho dostať. A aby aj tie sviatky to nejak nezhoršovali, ale práve naopak všetkých tak nejak z láska veli. Áno, ja sa budem tešiť, keď istanbulský dohovor bude aj v každej oravskej krčme a je to OK. Takže oravský... Premenujeme ho. Istanbulský dohovor do každej krčmy. Tak. To môžeme si dať na trička. A teda vám všetkým pekné sviatky. Ďakujem pekné všetkým, sviatky. Ktorí nás sledovali aj fyzicky, aj online a aj v podcastoch. Ďakujem. Keď
keď sa ti už podarí uspať, tak o pol jednej v noci ide chuj na štvorkolke. Počúvaj ma, Ujo, keď ma počúvaš. Ty keď teraz stretnem, hej, tak si môžeš byť, hej, istý, že v živote už svoje deti mať nebudeš. Linda, Dominika a Lenka. Tri mami amatérky, čo sa len snažia prežiť. Dojde Dominika, príde ku mne, pozrie, že Linda, a neupracem ti ten bordel? V podcaste Mater Amatér. Čo, aká ty si sprosta? Ty si vlastne nevyštudovala poctivo vysokú matersku. A priviedla si na svet tohto človeka. Prišla si mater amatér na tento... Ano, mamička, som zvedavá, ako dlho budete to zvládať. No. Mater, amatér.